Natáhli sa mi tanga. Mám rád červené banány. Konečne sa môžem podľa mňa nažrať. Čo tu máme? Guláš. Ešte nejaké splesnivená brioška. Kúkaj, aj dze mám vilku. Opa, ktorá svinia tu nechala taký neporiadok. Tu je líška. Ideme jesť. Dovidopo. Tak, rozprestrieť. No, tak vítam svojich hostí, ja som Gordon Ramsay. Ideme si otvoriť guláš. No, tu mám viedičku. A... sa mi zlomila. Idem si po pomocné nástroje. Skúsime si to otvoriť týmito náradiami, no. Máme tu toto. Neviem, jak to používa. Toto ostré. Toto je asi najostrejšie, najväčšie. Buchnem. Keby som dal prórod. No teraz mám celé zahudnené. Čo budem robiť? Poškrobkám sa. Na čo ma napadlo, ujo? Staj mi tento kyblík plný šťanky. Pomôže toto všetko zmyť. Pekne to rozotrem po celej stene, aby to bolo pekne čisté a hnedé. Požmykam to, jak moju starú. Poucíram. Ešte raz opakujeme. Ucíram, pohrám na harmonike. Ale tá nejaké zababrané, nie, kúkaj. Keby som naozaj osral. No počkaj, vymyslím niečo. Čo je za harmoniku? Nejak to natahuje. Joj, táto nebudem používať. Poberiem všetky veci, tam na batloč predám za eurocenty, 9,90 a tak. Ježiš, skoro som zabudol moju židlu. Počkaj, moja kráľovská posteľ. Joj. Zoberiem žalúzie, okno. Joj. Kúkaj, všetko špinavé, do práčky. Opa, ty koko, Spider-Man. Z New Yorku prišiel Spider-Man po mňa. Dobre, čo je ďalej? Joj, radiátor, opa. Steny búrame. Za to tu celé zbombardujem, prisahám. Čo je? Joj, jaký silný, jak Arnold Schwarzenegger. Opa, netrafil som. Jak za mladá. No, presťahoval som sa do kuchyne, no. Počkaj, poberem metlu a svoje iné príslušenstva. Metla, kýbel, lakerník, papier a ešte nejaké sprostosti, ktoré si strkám do ryti. Tak, poďme sa pripraviť. Zobereme metlu, pomieráme celý šteny. Tak, maďarským spôsobom. No, tak. Tak, aby nám to vyšlo, dám si to tam. Poostriam to jak škôlkar na základke. Tak, ideme. Ďalej. A ešte zopakovanie tak veľakrát. Hlavne to bude vyzerať úžasne. Dobre, poďme to nalepiť. To vyzerá strašne, strašne. By som si ridosratu odtíral od steny svoje, joj. Juj, kluby ma bolia. Počkaj, nalepím to tu. Tak by som sa pozrel na Mona Lízu. Opa, to spadlo. Očividne som debil. Kúkaj na to, až sa mi huba otvorila. Opa! Tak ja som debil. Joj, no. Chápeš? Tak to pozalepám ešte raz a takto na šírku. I zatiaľ to drží. Lepšie jak za komunistov. Kúkaj. No, vyzerá to úžasne. No, op. Čo to za zvuk? A čo to robí? Ja som Valček, joj, skoro som spadal. No. Klop. Ujo, Mercedes, poďte mi pomôcť. Nie, kúkaj na mňa, nie. Ešte neviem, čo zasteš. Jezus, to čo sa zrobil? Pána Beka, ty si není normálny, sade bolder hovna, čo tu boha jeho, počkaj, pomôžem ti. Lukáš, čo to tu máš? Ako biochemickú lepkavú vec, no moc to nelepí, tak ti poviem. Lukáš, skúsime vajčo tam dať, aby to bolo viac biologické. Zamieškame, výborne, tak. Lukáš, no akože lepí to, ale nie je dostatočne, treba vácej vajíčok. Kristuša, čo sa tam humpále s vajcami? Dobre, nasypeme, tak, počkaj, tu to teraz zamiešame, jak vička, joj, ukáž. Joj, výborné lepkavé, ty povedz. Áno. Tu má svoj starý meter, joj, zlomilo mi, ježiš. Tak počkaj, ale to bude fungovať, pozri, nameráme, tu dáme takto, yes, áno, poj. A teraz proste režeme, jak nikdy predtým v živote, poď, poseraj, to bude dobre. Už to tu napíram karamelem. Rýchlo musím gymnastiku, poď, rebi, joj, budem. No čo ty, gymnastická prostitútka, máme odmerané. No počkaj, ne, toto nem good, čakaj. Dobre, toto daj preč, ukáž tento, no to jak dĺžka môjho cikula.
kuliaka, tu máš, to je dobre, tu máš, chytaj. Tak, pozliepam to tu, poťapkam to, plesk, poplieskam po ríti, to fajn. Počkaj, ja to tu skaramelizujem. Čakaj, tak, ukáž. O, ja šase. Neviem, o čom ty tam zdýcháš, ale to pič, trhol som. A nič to sa zalepí. Víš, ten ty čo si dojebal? Ty feťak ušatý, nič som nepojebal. Nič som nepojebal. No tak to dúfam, lebo tie vajca stáli draho. Myslíš si, keď to olížem, tak to bude ako praženica? Trošku ma olepilo, počkaj. Ej, Jo, nejde mi to dole dať, pomoc, daj mi to dole, prosím, daj mi to dole, ono to ma trochu drží, pomoc, to utočí. Daj mi to, štetec. Ale Taša, daj mi to, pomôžem. To bolí, nerob, jaj, hlava ma zabolela. Ale však bambrlák, to čo si mi tu spravil, kúkaj, nalepené. Teraz tu mávam jak vtáčnik bez perí. Jo, co kúkáš? Ja nekúkam nič, sem tu daj. Dobre, dám to tu, a čo to spôsobí? No poď, ja ti verím, to zvládneš, poď. Máš tu špinku. Ešte nem, nezduci si nechutníku z kokota, more, debilček. Nič nevidím teraz, ja nič nevidím, ja no na poď, sebe vidím nejaký tebe dať hrniec. robotu, volá čo robiť, pána Beka. Prepač, A nestrkaj mi do ryti ten štetec. to není štetec, ujo. A čo to je potom, keď to není štetec? Haha, to by si chcel vedieť. Daj mi ten kybel dole. Dobre, tak dám, Ja. nekrič. No dobre, čo sme to tu zrobili? Páne Bože. My sme to riadne dojebali. Aj tak za to všetko môžeš ty. Áno, ja môžem za to, ty si mi tu klopal o pomoc. Ale tišný, poďme to opraviť. No lenže otázočník je, ako to opravíme? Opičiak, niečo ma napadlo. Čo ťa napadlo? Tuto to pekne rozotrieš svojim govnom, potom to postupne ponaliepaš. Porozumel som. Poď ideme bomby, poriadne to tam naliepať, poď, bomby. To je, keby sme krenkovali 90-ky vo Fortnite. Tomu ver. Tak, ponatierame. Vedel si, že v roku 1814 zaplavilo Londýn vyše 1 000 000 litrov piva? To je cool. To si asi nevedel, čo? Mirek, máme problém. Vidíš okeniče? Nevidím. Ani ja ne. Tu mám nožik a tu ťa zabijem. A nechcel si ma náhodou zabiť? Nie, srandujem. Čiže potrebujeme vyrezať. Ty dábil, čo si Kristuša. zrobil? Hopa! Ty debil čapatým nosom, to prečo si urobil? To nič, to susedím pes zožere. Jaj? Tak, vypichal tú stenu, jak tvoju starú včera v noci. Tak, a našiel som otvor, dobre. Tuto pober svoje caky paky, tú kabelu svoje Ty máš zlato. odkedy moju kabelu? No, pakuj s tým preč už. O, tu máš môj nábytok, taký splesnivený, ale nevadí. Nebuchaj mi s tým nábytkom! Dobre, nekrič, chod si dať paralen. Tu gulášok, tanieri. Ale toto je limitovaná edícia, z obsa. No, tak to bude dobrôdka. Kde sa kúkaš? Čo si zamyslený? Kúkaš? To sú také pekné scény. Ja, áno, pekné to je, vidíš. A čo mi toľko ruku podávaš? A nerejbali sme to. A už otvor ten guláš, prosím ťa. Tišný boj, ja teba otvorím. Bratu, tak to servízov na piču. Zasa.